Host v štúdiu L Rádia. Téma hokej najbližších niekoľko minút. S nami v štúdiu už sedí Juraj Halaj, bývalý vynikajúci hokejista, úspešný športovec, srdciar a obľúbenec fanúšikov. Juraj, ahoj, vítaj u nás. Pozdravujem. Priznám sa, keď som sa pripravoval na tento rozhovor, premýšľal som, kde začať toto naše rozprávanie, či sa zo súčasnosti presunieme k tvojim hokejovým začiatkom alebo opačne, ale predsa len poďme od píky, ako sa hovorí, Juraj Halaj a hokej, kedy došlo k tomuto spojeniu, ako si sa dostal k hokeju, koľko si mal rokov, mali v tom zrejme prsty rodičia, otec Dušan. V mojom prípade to bola osvedčená klasika, na štadión ma doviedol otec. Mal som 5 rokov, no vtedy vlastne začal som chodiť každý víkend na štadión a pod ohľadom uspomínaného otca som vlastne ťahal až do nejakých 14 rokov, kedy som ukončil základnú školu. Ako ti to išlo v začiatkoch na korčuliach? Veľa si padal, alebo naopak všetci v okolí otvárali oči, hovorili si, že tu nám korčuluje budúca hviezda veľká? Ja si myslím, že každý chalan si to musel odpadať. Samozrejme tie modriny boli ako u každého chlapca, ale hokej ma bavil od malička, takže postupne to išlo a neprikladal som žiadnu váhu nejakým zraneniam alebo také. Vtedy v podstate neboli nič, keď to chlapca baví. Tvoj otec Dušan, ak mám dobré informácie, mal prsty pred niekoľkými desaťročiami v tom, že založil v Liptovskom Mikuláši hokejové triedy, ktoré fungujú prakticky dodnes. Ty si bol práve členom toho ročníka, ktorý to otváral. Áno, je to tak. V to bolo obdobie, kedy sa tie športové hokejové triedy v podstate otvárali na viacerých štadiónoch na Slovensku. No a s jedným organizátorom viem, že bol môj otec. Takže myslím, že to bolo nejakom 79. Tak myslím, že to bolo, ak si dobre pamätám. A v prvej triede nás bolo na začiatku 31, kedy bolo výberové konanie. Ale ak si dobre pamätám, tak sme skončili 24. Takže 7 chlapci behom nejakých 4 rokov na základnej škole odišli za do inej školy alebo mali iné záujmy. Aké tam boli aj ďalšie mená v tomto prvom ročníku, ktorý to skončil, tie hokejové triedy? Spomenie si aj na nejakého známejšieho hokejistu? Dotiaľ to niekto ďaleko ako ty napríklad? Taký známejší bol Slavo Ilavský, dlhoročný hráč Košíc, dlhoročný, myslím, že reprezentant a takisto pôsobil aj v Liptovskom Mikuláši. Spomínali sme, že hokejové triedy sa v Liptovskom Mikuláši teda otvárali zhruba pred 30-35 rokmi, ale vieme, že teraz práve je 30 rokov, odkedy ste skončili tento prvý ročník. Pripravujete aj nejaké špeciálne podujatie k tomu? Pripomeniete si tento míľnik? No, 30 rokov je strašne dlhá doba a nejaká myšlienka zorganizovať nejaké stretnutie týchto chlapcov a ich triednych učiteľov a trénerov sa už viezla trošku dlhšie, ale konečne vlastne došlo k tomuto roku. Malo by to byť v podstate stretnutie, tak na jeden večer nejaké posedenie, malo by nás tam byť okolo 20 chlapcov, čo mi aspoň potvrdili účasť a plus dvaja triedni učitelia a dvaja tréneri, takže dúfam, že to bude príjemné posedenie a že si máme čo povedať po tých 30 rokoch. Poďme ďalej. V tvojej kariére v sezóne 1986-87 si si zahral v drese Československa v reprezentačnom výbere do 18 rokov. Na turnaji si zaznamenal dokonca aj 2 góly. Aj si ešte spomenieš, kde sa turnaj konal a proti komu si skoroval? Joj, to bolo to strašne dávno a fakt si už nespomínam. Viem, že na turnaji sme boli na viacerých, ale ktorý to bol turnaj, viem, že majstrovstvá Európy boli vo Švédsku, tak či to bolo práve tam, ale to už fakt nespomeniem si. Áno, práve tieto štatistiky sú z tohto európskeho šampionátu. Bolo ťažké prebojovať sa do najcennejšieho dresu? Predsa len Slovensko bolo veľakrát v tieni bratov Čechov? No, to vtedy fungovalo v podstate podobne, ako je to teraz. Bolo to v podstate ešte za federálu a dostať sa tam bolo dosť ťažké. Boli sme tam, myslím, že dvaja alebo traja len Slováci v tom výbere a Češi mali kvalitnú mládež, čo v podstate majú aj teraz a bolo to tedy dosť ťažké, ale dalo sa, no, poctivou robotou sa to dalo spraviť. No, ja som rád, že som tam bol v podstate a videl som to všetko, čo sa okolo toho hokeja deje už vtedy v tom veku. Hodne mi to dalo. Kde bol Juraj Halaj nasledujúce roky? Prišla zrejme vojenčina, máš nejaké štarty aj za Duklu Trenčín? Narukoval som v 89. roku do Dukly Trenčín. Za okolností ten rok sme vyhrali Slovenskú národnú ligu s Liptovským Mikulášom, takže
vtedy v podstate sme niečo aj dokázali a mali sme meno, takže tam viacerí chalani sme, myslím, že štyria narukovali a v podstate v Trenčine som bol 2 roky s prestávkami, kde som chodil hrať aj za Bčko, to znamená do Topolčian. Tvoje také prvé etablovanie v prvom mužstve Liptovského Mikuláša evidujeme zo sezóny 1993-94, teda po rozpade Československa. V 13 dueloch si zaznamenal 6 bodov, málo či tak akurát, aká to bola sezóna? Nepamätám si to už presne, ale viem, že to bolo tesne nejak po vojne nejaké 2 roky, ale následne viem, že po tejto sezóne myslím, že som skončil s hokejom, ak si to dobre pamätám. Áno, presne takto som sa chcel opýtať, že čo bolo s tebou ďalšie dve sezóny, ako by sa po tebe zlahla zem. V dostupných análoch sa uvádza, že si pôsobil v Liptovskom Mikuláši alebo v slovinskom týme Triglav Kraň, ale nejaké štatistiky zápasové alebo takéto veci, to po tých som pátral márne. To sú štatistiky, ktoré v podstate neexistujú, lebo v tom roku, keď som skončil s hokejom, som 2 roky nehral vôbec hokej. Bol som mestský policajt v Liptovskom Mikuláši, nakoľko bola doba, kedy sa mi narodil syna, ten zárobok bol taký, proste, že som sa musel trošku obracať, aby som užil do rodinu, tak som s tým hokejom musel prestať. A po tých 2 rokoch vlastne ma oslovil tréner z reprezentácie z mládežníckej a šiel som na rok do Slovinska, do Slovinského Kraňu, kde som sa v podstate k hokeju vrátil. A odtedy som v podstate hral až do tej 40-ky. S bývalým hokejistom Jurajom Halajom sa ešte nelúčime, rozprávať sa s ním budeme aj po pesničke. Host v štúdiu L Rádia. Host v štúdiu L Rádia. V štúdiu s nami aj naďalej sedí Juraj Halaj, poznáte ho možno aj pod prezývkou Haluška, takže pokračujeme v ďalších témach. Aké bolo celkovo to obdobie tých 90. rokov? Dalo sa živiť teda hokejom? Zrejme tomu bolo inak ako v súčasnosti, aj ty spomínaš, že si musel pracovať a hokej nechať. Tak tedy to fungovalo v podstate na takom, amatérizmu, kde sa chodilo do práce, z práce na ľad a zase z ľadu do práce, takže ten príjem nebol adekvátny. Aspoň čo sa týkalo mňa, takže ja som bol nútený takú vec spraviť a proste s tým hokejom skončiť a nebolo to jednoduché, no ale po tých 2 rokoch som sa rozhýbal a išiel som ďalej. Je to taký paradox, že dnešní hráči aj v Liptovskom Mikuláši sa veľakrát sťažujú, že zarábajú málo, ale vy ste teda popri hokeji dokázali aj pracovať a predvádzali ste hokej na diametrálne vyššej úrovni. Čím je to podľa teba? Neviem to celkom posúdiť, či to bolo nejak výchovou alebo dobou, alebo nejakými pomermi, čo sa týkalo v rodine alebo v klube, ale vtedy to proste tak fungovalo a išlo nám to. Takže neviem to tak, to je tak skôr na širšiu debatu, ale neviem to posúdiť takto. Ak to nie je tajomstvo, koľko zarábal taký extraligový hráč tvojho kalibru v tomto období? Dnes by to asi sotva stačilo, čo i len na kávu, keď to môžeme tak prenesene povedať. No vtedy v podstate bola tá Slovenská národná hokejová liga, respektíve začínala extraliga a vtedy, ak sa pamätám, sme mali nejakých 3000 korún. Na konci 90. rokov ti to v drese Liptovského Mikuláša skutočne išlo, v každej sezóne takmer jeden bod na stretnutie, hokejom si sa zrejme bavil vtedy. Mňa to viac menej nakoplo v tom Slovensku, kde som dostal obrovskú chuť do hokeja a keď som sa vrátil, som odohral ešte rok v Liptovskom Mikuláši. V podstate potom som išiel na rok do Martina, kde som mal výbornú sezónu takisto. No a potom Martine som odohral 4 sezóny v Mikuláši, kde to v podstate fakt išlo a bol tam dobrý kolektív, dobrý chalani a bolo to radosť hrať hokej v Mikuláši. Bolo teda len otázkou času, kedy si tvoje výkony všimnú aj v iných kluboch. V sezóne 2001-2002 na jej konci prišla ponuka z bratislavského Slovana, to sa asi nedalo odmietnúť. No, také to bolo prekvapujúce. Len tá sezóna bola fakt asi jedna z mojich najlepších. No a keď ma ten klub oslovil, tak tam nebolo o čom rozmýšľať. V momente som priklepol, kluby sa dohodli a už som cestoval. Polepšil si si zrejme po všetkých stránkach hrácky, finančne, práve vtedy sa pre teba hokej stal aj plnohodnotným živobytím, prakticky môžeme to tak povedať? Určite áno, bola to zmena, aj keď v tej dobe aj v Mikuláši boli dobré podmienky, ale určite to bolo u mňa riadna zmena a človek tedy spozná aj trošku iné podmienky, čo sa týka materiálneho zabezpečenia, finančného zabezpečenia, ako je to neviem, nejakých tých menej lukratívnych kluboch a bola to pre mňa naozaj škola, kde som spoznal veľa ľudí, veľa hráčov a odohral som naozaj ťažké zápasy, ktorých sa proste v každom veku hráč učí hrať hokej. Slovanie si sa hneď stala aj majstrom Slovenska, v play-off si zaznamenal skvelých 17 bodov, ideálnejší štart si si asi nemohol predstaviť. Pravím, že to bola sezóna pre mňa jedna z naozaj z tých najlepších, ja som prišiel v podstate na Slovan v najlepšej forme a vydržala mi do konca, takže ja som bol veľmi spokojný vtedy. V bratislavskom týme si ostal aj ďalšie dve sezóny, získal si druhý titul majstra Slovenska, bodovo sa ti darilo, pre hráča zrejme krásne roky, krásne obdobie.
Je to jedno z tých období najkrajších určite v mojej kariére, keď bolo to určite viac. A pravím, bolo to niečo neskutočné a bolo to perfektné to pôsobenie. Z hlavného mesta Slovenska si sa v roku 2004 presunul po Tatry do týmu Popradu, 4 sezóny v drese Kamzíkov. Aké bolo obdobie práve tu z Liptovského Mikuláša, si to mal len naskok? Bolo to obdobie také, že keď som išiel z toho Slovana, ja som mal záujem sa vrátiť domov, len v podstate tie podmienky u nás nesplňali moju predstavu, takže som sa dohodol vtedy s vedením Popradu a myslím, že som tam strávil takisto krásne 4 roky, ktoré spomínam naozaj intenzívne a mám tam veľmi dobré styky v Poprade, takže aj priateľov, takže to je, nebanujem, že som tam odohral tie 4 sezóny, bolo to výborné. Je ťa občas aj vidieť na tribúnach v Poprade, takže si nezanevrel na hokej v Poprade? Nie, vravím, že mám tam priateľov. Mám tam vždycky za kým ísť, mám sa tam s kým porozprávať, takže ja tam veľmi rád chodím. Záver aktívnej kariéry si trávil alebo strávil s kapitánskym C-čkom doma v Liptovskom Mikuláši. Bol si pri dvoch sezónach, tá prvá neskutočne kvalitná, tá druhá vypadávajúca. Poďme najskôr k tej prvej. Liptovský Mikuláš obsadil v líge konečné 5. miesto a takmer cez Zvolen ste postúpili do semifinále Extraligy. To bola sezóna snov. Tak podarilo sa nám tam urobiť dobrú partiu a dobre sme to nakopli. Od začiatku v podstate bola tam aj nejaká taká iskra alebo taký elán, prišiel nový tréner, zišli sme sa tam nejakí odkovanci, takže dali sme do poriadku kabínu a v podstate tá sezóna bola fakt dobrá. Tam aj tie zápasy s tým Zvolenom na konci bola veľká škoda, no ale taký je hokej, no keby sme boli možno postúpili cez niek, je to úspech ako v Mikuláši naozaj super, ale si myslím, že to sme odviedli dobrú prácu v tom roku, v tej sezóne. Tréner Mojmír Trličík, na toho sa dodnes spomína v Liptove, bol to práve on, kto to celé ťahal, usmerňoval. Pamätám si, ako mi Braňo Pohanka, tvoj spoluhráč, v tom čase hovoril, že väčšieho pohodiaka ako Trličíka nezažil. Jasne, bol to tréner, ktorý mal svoju autoritu, svoje spôsoby, ale takisto pripustil si aj nejaké názory hráčov, či sa už týkalo nejakej disciplíny v kabíne alebo nejakého herného systému, takže dalo sa s ním diskutovať a vždy sa našla taká cesta správna, že sme si proste sadli do oka všetci, si myslím, a to bol v podstate aj výsledok toho všetkého. Teraz si dáme krátku hudobnú pauzu a po nej budeme v rozhovore s Jurajom Halajom pokračovať opäť. Host v štúdiu L Rádia. Host v štúdiu L Rádia. Tu je záverečná tretia časť rozhovoru s Jurom Haluškom Halajom, bývalým úspešným hokejistom a kapitánom Liptovského Mikuláša. Čo sa stalo v nasledujúcej sezóne 2009-2010, že sa zrazu ten stroj zabrzdil, odišiel vynikajúci gólman Falter, nahradil ho nevýrazný Mirohála, prišlo veľa posil z Česka, ale výsledky nie a nie sa dostaviť. Áno, určite áno, tam začalo to možno už pred sezónou v lete, kedy boli nejaké pochybnosti o Mojovi Trličíkovi a že proste nebude taký zrejme rozpočet už na tú sezónu, ako bol, a bol to cítiť taká nervozita v kabíne. Určite sa potom podpísal, že odišiel Falťo a tedy odišli, myslím, že aj Hunci, áno. Takže to mužstvo, tam odišlo veľa kanadských bodov a kvalitný bránka. Má nahradiť ich a vlastne zabudovať nejakých nových hráčov do mužstva, nie je to jednoduché. Takže prišli nejakí noví hráči a nešlo to. Ešte príprava, si spomínam, bolo celkom ako tak. A v začiatku ligy, tak to bolo tak, jak na kolíske. Raz sa vyhralo, raz sa prehralo, už to tá loď tak nešla, jak mala. Okrem toho, že Liptovský Mikuláš prvýkrát v histórii po tejto sezóne opustil slovenskú extraligu, tak prišiel aj o svojho kapitána. Čo sa stalo? Začalo to možno už nejak v oktobri, ja už sa tak spomínam, naozaj už aj matne. Som ochorel a mal som nejaké kašle, ale stále som nemal teploty, takže akože bolo to stále akože v pohode. Po zápasoch som býval unavený a som sa sťažoval aj trénerovi Pálovi Pavkovčakovi, keď sme chodili na tú regeneráciu, že to nie je možné, že buď som už starý, 40-ku na krku, alebo niečo, ja neviem, či niečo nie je v poriadku. Ale zase to išlo ďalej, ochorel som druhý raz, no a už po nejakých tých vyšetreniach a plúcnych vyšetreniach padol verdikt, že proste som ochorel a v januári som skončil po novom roku. Aké to bolo, keď si sa dozvedel tú nepríjemnú informáciu, že máš takúto ťažkú chorobu? Ty si bol vždy taký bojovník na ľade, ale to asi aj s veľkými chlapmi vie zamávať. No určite, že to je vec, ktorá nechodí bežne a ja proste bol to šok. Bol to šok pre mňa, hlavne pre rodinu a už to potom sa viezlo, už v podstate prestalo všetko fungovať a už to bol na život sa trošku zmenilo. Ale už vravím, chvala Bohu, že je tu prešla nejaká doba a už je to lepšie, takže ale vtedy to bolo špatné. No.
Ako si to znášal, bolo to ťažké sa cez to preniesť? Určite si chcel ale bojovať, nevzdával si sa. Ten šok trval nejaké 2 týždne, keď som už ležal v Bratislave, ale v podstate potom si človek premietne nejaké veci, má rodinu, deti, tak som sa zahryzol a už potom to už išlo ako malo. Neviem, či veríš na takéto veci, ale prakticky celý Liptovský Mikuláš, celé Slovensko bolo s tebou, boli odkazy na sociálnych sieťach, plagáty na štadióne, za tebou stáli stovky, tisíce ľudí, takže aj táto podpora určite v tom zohrala svoju rolu. Toto bol taký druhý moment po rodine, ktorý ma držal nad vodou, lebo som vedel, že to tí ľudia stoja za mňou, vedel som, že aký mám fanúšikov, sledoval som to aj na nete. Viem, že koľko ľudia boli na odberoch, či to bolo v Bratislave, v Mikuláši, v Poprade, v Martine, neviem, nechcem nikoho uraziť, ale všade. Takže vedel som, že koľko ľudia mi fandia. Bolo to ako nenormálne toto zažiť, tak to sa nedá nevyjadriť. Od vtedy už ubehlo niekoľko rokov, Juraj Hala je stále tu, vysmiatý, síce už nie na korčuliach, ale zdravý, pôsobíš tak, takže ako sa má Juraj Hala aktuálne? Momentálne som v podstate šťastný človek, niekde inde mám už priority a snažím sa trošku to telíčko dávať do poriadku, čo sa týka fyzičky hlavne, takže v podstate v živote mám jasno, čo je, čo sa deje okolo mňa tak, takže som v podstate, vravím, šťastný človek. Chodím na lad s juniorkou, chodím aj do výstroje, takže dávam sa dokopy fyzicky, takže perfektne. Ale už asi nerozmýšľaš nad tým, že ešte obrusíš korčula nejaký súťažný zápas. Chris Chelios, známy hráč svetový, to ťahal ešte dlhšie ako ty. Ty máš 44, ešte by to šlo možno. Ja by som s tým problém nemal, ja už v podstate by som sa tým hokejom už len bavil, ale to telo už nepustí a už mi to za to nestojí, aby som riskoval niečo zlé zase. Možno práve ty by si bol ten stimul, aby sa Liptovský Mikuláš vrátil späť do extraligy. No na tým musia podúmať už druhí ľudia, to ja už sa nad tým sa už aj nezamýšľam, ale je to možné. No. Ako vnímaš tú aktuálnu situáciu v Liptovskom Mikuláši? Chýba tomuto mestu tá extraliga, čo povieš? Určite áno, že chýba. Ja som sa už vyjadril aj predtým, že proste tie deti musia mať vzory. Pokiaľ tie vzory nebudú a nebudeme nejakým spôsobom fungovať na vyššej úrovni, tak bude to akože nie dobré. Keď bohužiaľ tie finančné prostriedky zrejme nám postačia momentálne na tú prvú ligu a rozmýšľam nad extraligou, neviem v akej situácii v podstate klub, ale jedine tá extraliga by nám naozaj pomohla, keď je to v tejto dobe naozaj ťažké. Tak robiť extraligu, stretávam sa s tými majiteľmi klubov, viem občas nejaké slovičko prehadzujeme, je to održku a takže proste je to taká je doba a ten hokej naozaj sa teraz ťažko robí. Rozprávať by sme sa mohli ešte veľmi dlho, dobre sa mi s tebou rozpráva, ale čas nás tlačí, takže to bol Juraj Halaj, bývalý hokejista, veľmi známy nielen v drese Slovana Bratislava, Popradu, ale najmä Liptovského Mikuláša. Ďuri, vďaka za návštevu a tebe najmä pevné zdravie želáme. Ďakujem. Host v štúdiu Elrádia.